To tam je trampolína. Na tomto sa mohol ten zhupnúť. A na tamtom, tam sa to hojdá, wow. A z tejto opäť šmiklavke sa mi dosť trasú ruky. Je nádherná. A tam ten tobogán, wow. Ako sa hojdajú. A tam tá rúra. Wow. A tam jedna. A tá obria šmiklavka. Po tej sa tak šmiknúť. To je môj životný sen. Čo teraz to príde? Wow. Wow. Je to tak krásne. A ja tam nemôžem ísť. Už som na to moc veľká. A to naozaj prenádherné, že mami? No maj sa prosím ťa pohľadať, musím si dať ešte toto dole, bo sa trochu potí. Mami, my sme asi naozaj haluzáci. Aha, pozri. Veď tu nás sú stopy, keď sme išli podľa nich. Prečo sú také krásne veci pre mňa tak nedostupné? Do koľkých rokov?